Idem si robiť domáci čučoriedkový kefír. Odkedy som zistila, že si môžem robiť domáci ovocný kefír, tak už fakt nevidím vôbec žiaden zmysel kupovať nejaký kefír v obchode. Kefír, ktorý je niečím pasterizovaný, aby ďalej nepracoval, čo je logické. Ale potom stráca probiotické vlastnosti do veľkej miery. Mám tu teraz ináč také špeciálne mlieko, kvalitné. Kefírákov si presuniem. Hop. Neviem si predstaviť život bez mojich kefírových húb. Prikryjem a nechám takto pracovať na linke. Čučoriedky. Bohate čučoriedok, nie? Sypnem tam zbytok xylitolu, čo mám. A ešte trochu, nenechaj sa popliesť, nie je to čaj, ale tu mám kokosový cukor. Kokosový cukor milujem. Prikryjeme a ideme mixy.